Prajeme si krásny deň. Máme 3. mája, najkrajší deň nášho života. Sľubujú nám dneska extrémne teplý deň, že vraj až 29 stupňov. U nás ukazuje, že 27 by malo byť o 16. Takže začalo leto. A ja som sa, milí moji, ňúrala včera vo fotkách. Potrebovala som niečo nájsť. A zistila som, že presne takto pred rokom sme boli na Jankovom vršku, úplne presne 3. mája, a objavila som tam kvitnúcu materinú dúšku. 3. mája. Na Liptové som chodila na dúšku na prelome, tak začiatkom júla. Takže je to všetko veľmi posunuté. Napadlo mi, že včera písala Evička v školičke, že u nich v práci si chlapi urobili bylinkový čaj. A pýtala sa, že čo to pijú, a oni, že bylinkový čaj, že si urobili z dúšky. A ona vraví, ale toto nevonia a nechutí ako dúška. Takže chlapi zbledli a išli jej ukázať, z čoho si to urobili. Tak nazbierali zádušník Brečtanovi, takže tiež liečivú bylinku, ale teda pomýlili si ju s dúškou. A ja si myslím, že vy, ktorí ma sledujete, že dúšku poznáte, a skutočne tá dúška, teraz som šla pozrieť, naozaj už kvitne. Takže dúška, materina dúška vyzerá takto. Takto. Ak nepoznáte. A pokiaľ zbierate bylinky, tak choďte mrknúť. Už začína kvitnúť. Napíšte mi do komentárov, že aké bylinky sú vaše najobľúbenejšie. Numerológia dnešného dňa. Dnes sme z tej trojky dostali darom energiu priateľstva, spoločnosti, rodiny, ale zároveň aj energiu slova, mysle, práca zmyslov hlavne. Hodne nám to bude šrotiť. Kód je 3811. 11. Božská spravodlivosť, otvorené srdce. To máme v kľúči a 8 v poslaní. Sila, vášeň, rovnováha. Dnes je skvelý deň na kávičky, na spoločenské stretnutia. A tak môj tip na dnes. Nacíť sa na tú osobu, s ktorou sa rozprávaš napríklad pri tom spoločenskom stretnutí. A príď na to, akým spôsobom cez slová by si jej mohla pomôcť, zdvihnúť energiu. Pochváliť, oceniť alebo čokoľvek iné. Krásny deň.